Teraz si môžete pozrieť, ako naživo, ako traja najvyšší ústavní činitelia, prezidentka Zuzana Čaputová, predseda Národnej rady Andrej Danko a premiér Peter Pellegrini podpíšu spoločnú deklaráciu o zahranično-politickej orientácii Slovenska. Zostaňte sa. Prezidentka, vážený predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený predseda vlády Slovenskej republiky, vážení zástupcovia médií. Dovolte, aby som vás privítal pri príležitosti prihlásenia sa troch najvyšších ústavných činiteľov k spoločnému vyhláseniu troch ústavných činiteľov k prioritám členstva Slovenskej republiky v Európskej únii a v Severoatlantickej aliancii, ktorá bola podpísaná 23. oktobra 2017. Dovolte, aby som teraz poprosil pani prezidentku, aby pristúpila k podpisu tohto spoločného vyhlásenia. Podpis teraz poprosím pána predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. A taktiež si dovolím podpis poprosiť pána predsedu vlády Slovenskej republiky. Nasledovať bude krátke tlačové vyhlásenie, preto vás poprosím presunúť sa k pultíkom. A o slovo poprosím pani prezidentku, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážené dámy a páni. Som rada, že sa tu dnes stretávame, aby sme sa prihlásili k spoločnému vyhláseniu ústavných činiteľov k prioritám členstva Slovenska v Európskej únii a Severoatlantickej aliancii. Vnímam v našej spoločnosti neistotu z toho, že sa v posledných rokoch našej zahraničnej politiky vytratil konsenzus a jednota. Aj preto som túto tému otvorila hneď na našom prvom stretnutí a s predsedom parlamentu aj predsedom vlády sme našli zhodu. Považujem za kľúčové, aby naša zahraničná politika na úrovni najvyšších ústavných činiteľov bola jednotná. Dnešné stretnutie je dôležité a je spoločným výsledkom našich prvých rokovaní. Som presvedčená, že spolupráca a otvorená a vecná komunikácia je to, čo od nás dnes naši občania očakávajú. Beriem dnešné stretnutie a prihlásenie sa k spoločnému vyhláseniu ústavných činiteľov ako dobrý základ pre ďalšiu koordináciu a spoluprácu. Považujem za veľmi dôležité a absolútne nevyhnutné, aby Slovensko malo navonok jednotnú zahraničnú politiku a teda odstránili pochybnosti o tom, kam smeruje naša zahraničná politika a aké sú jej hodnoty a priority. Chcem a som presvedčená, že v najlepšom záujme Slovenskej republiky, aby sme doma aj v zahraničí hovorili jedným hodnotovo zrozumiteľným jazykom. Na to, aby mala deklarácia hodnotu a zmysel, musí najskôr vstúpiť do života. Reálne kroky ukážu, či je náš záväzok živý. Ja osobne sa budem o dodržiavanie tohto záväzku samozrejme usilovať a dovolávať sa plnenia záväzku, ktorý sme práve podpísali. Chápem dnešné stretnutie ako spoločnú deklaráciu našej zodpovednosti za to, aká bude zahraničná politika Slovenskej republiky. A tiež ako verejný záväzok nás troch, že budeme spoločne, aj každý zvlášť, konať a postupovať v súlade s touto dohodou. Ďakujem ešte raz za to, že ste dnes prišli. Ďakujem. O slovo poprosím pána predsedu Národnej rady. Vážená pani prezidentka Slovenskej republiky, vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, milé dámy, milí páni. Dovolte mi, aby som ako predseda Národnej rady Slovenskej republiky vyjadril poďakovanie pani prezidentke a pánovi predsedovi, že dnes spolu jednoznačne deklarujeme,
že tým najlepším miestom Slovenskej republiky je Európska únia. Európska únia jednotná, silná, ale Európska únia je chránená. Európska únia dnes nemá inú alternatívu, takže tou najlepšou alternatívou z hľadiska bezpečnosti, z hľadiska kolektívnej bezpečnosti je NATO. Samozrejme, ak sa dnes otvorene diskutuje o reformách, neznamená, že niekto spochybňuje naše členstvo a povinnosti. Opak je pravdou. Sme malým štátom a za posledné 3 roky, a najmä za posledný rok, si Slovensko vzorovo plní všetky povinnosti, ktoré sú našimi partnermi, ale aj našimi záväzkami stanovené. Zaznieva veľa hlasov, ktoré spochybňujú niektoré naše kontakty a návštevy, ale ja budem vždy hovoriť, že svet má 4 svetové strany. Že všade na všetky tieto 4 svetové strany sú ľudia dobrí aj zlí, múdri aj hlúpejší, ale vždy sú to ľudia, s ktorými treba viesť dialog, aby sa problémy vyriešili. Často hovorím, že modlíme sa, aby napätie medzi veľmocami pominulo, aby znova viedli dialog Čína, Rusko, Spojené štáty, aby sa zmiernilo napätie medzi Nemeckom a Spojenými štátmi, aby do budúcna Európa hovorila aj o svojej armáde a o svojej bezpečnosti, ale hlavne, aby bola jednotná. Pre mňa ako ústavného činiteľa je priorita jednotnosti a ochrany Európskej únie tou najväčšou výzvou. Ešte raz mi dovolte poďakovať, že sme v tomto omladenom zostavení pristúpili k tomuto vyhláseniu. Ja si myslím, že to je veľmi dôležitý odkaz a ja len vyjadrím presvedčenie, že nech je aj po nás ktokoľvek a kedykoľvek v našej funkcii, ale o týchto hodnotách nebude nikto pochybovať. Ďakujem ešte raz. Ďakujem a o slovo poprosím pána predsedu vlády Slovenskej republiky. Vážená pani prezidentka, vážený pán predseda Národnej rady, dámy a páni, som veľmi rád, že sme s pánom predsedom Národnej rady a s novozvolenou pani prezidentkou znovu jednohlasne potvrdili a prihlásili sa k proeurópskej a proatlantickej orientácii Slovenskej republiky v duchu pôvodného vyhlásenia z októbra 2017. Keďže sa pôvodná deklarácia prijímala vtedy ešte pred môjim nástupom do úradu predsedu vlády, ja osobne som sa k nej už raz prihlásil a potvrdil jej platnosť pri príležitosti jej prvého výročia v októbri 2018. Jasnú podporu európskej myšlienke potvrdili aj občania Slovenskej republiky vo voľbách do Európskeho parlamentu v máji 2019, ktorých zvíťazili proeurópske politické zoskupenia. Záujem občanov o vývoj a budúcnosť Európskej únie bol potvrdený aj doteraz najvyššou účasťou v týchto voľbách našej krajiny. Je naďalej potrebné posilňovať široký politický konsenzus a je potrebné vysielať k občanom jednoznačný signál o geopolitickej príslušnosti Slovenska. A je to dnes naliehavejšie o to viac, že rast populizmu a extrémizmu ide ruka v ruke s dezinformačnými kampaňmi namierenými proti základom fungovania demokratickej spoločnosti. Summit v rumunskom Sibiu v roku 2019 priniesol opätovné potvrdenie záväzkov pre udržanie jednoty medzi členskými štátmi Európskej únie, hľadanie spoločných riešení, potrebu presadzovania spravodlivosti, vzájomného rešpektu a vzájomnej solidarity. A toto sú základné princípy, ktoré chceme dodržiavať pri plnení cieľov novej strategickej agendy, ktorá určuje priority Európskej únie na roky 2019 až 2024. Dnes je Slovenská republika pevne integrovaná vo všetkých formách európskej spolupráce, od Schengenu až po eurozónu. Nechceme v Európe umelé deliace čiary, ktoré by boli v rozpore s myšlienkou európskej integrácie. Zároveň sme pripravení v rôznych oblastiach pracovať tak, ako to bude v záujme Slovenska a ako to bude v záujme občanov Slovenskej republiky. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za slovo. Ďakujem za vašu účasť. Pekný deň prajem ešte. Ďakujem všetko dobré.